Medzi hlavné témy, ktoré v dnešnej modernej spoločnosti najviac rezonujú, je riešenie klimatických podmienok Zeme a tým zníženie obsahu oxidu uhličitého, ktorý je v rámci skleníkového plynu jednou z hlavných príčin globálneho oteplovania. Vedci sa zhodujú na tom, že ak sa tento problém nebude riešiť, už o pár rokov budeme stále častejšie pociťovať extrémne vplyvy počasia. Za tieto negatívne výkyvy počasia si môže hlavne sám človek. Rozvoj techniky a neustále zvyšovanie populácie vedie k čoraz vyššej produkcii materiálu, ktorý ľudia využívajú ku zlepšeniu života. No opak je pravdou, pretože výrobe takýchto produktov predchádza množstvo odpadu, ktorý vniká do ovzdušia. Preto by sme mali využívať energiu, ktorá neprodukuje škodlivé látky. Jednou z nich je aj slnečná energia. Dopadajúce slnečné žiarenie ohrieva zemský povrch a vzduch od neho ohriatý stúpa smerom nahor. Studený klesá. Tento cyklus sa neustále opakuje, čo spôsobuje prúdenie vzduchu na Zemi. Ďalším problémom sú jadrové elektrárne. Tie u nás každoročne vyrobia niekoľko desiatok tón vysokoaktívnych odpadov, ktoré sa musia bezpečne izolovať od okolitého prostredia až na 100 000 rokov. Únik nebezpečných látok spôsobuje už aj v dnešnej dobe zmenu klímy, ktorá má dopad nielen na človeka, ale aj na všetky živé organizmy žijúce na Zemi. Zmena klímy sa prejaví ako veľký teplotný rozdiel a spôsobí rýchlejšie prúdenie vzduchu, teda nárast vetra. Tak vznikajú hurikány či tornáda. Rýchlosť vetra má vplyv aj na zvýšenie rizika pred veľkými vlnami, ktoré dokážu dosiahnuť výšku až niekoľkých metrov. Intenzita slnečného žiarenia je oveľa vyššia ako v predchádzajúcich rokoch. Predpokladá sa, že do roku 2100 má vzrásť priemerná teplota o 4 stupne Celzia. Nárast teploty by spôsobil roztopenie veľkej časti snehovej pokrývky v Antarktíde. Na tomto území sa do roku 2100 predpokladá nárast priemernej teploty až o 15 stupňov Celzia, čo bude mať katastrofálne účinky hlavne pre pobrežné oblasti. Globálne oteplovanie nás ohrozuje v nemalej miere a jej dôsledky môžu byť pre našu planétu gigantické. Globálne oteplovanie môžeme zastaviť, ak zameníme doposiaľ používané energetické zdroje za ekologické, ktoré produkujú čistú energiu bez vedľajšieho produktu.
Vietor bol využívaný človekom už od pradávna. Jeho využívanie je zachované až do dnes, pretože neprodukuje žiadne odpady, nemá negatívne vplyvy na zdravie človeka a neznečisťuje ovzdušie. Nad rovníkom sa vzduch ohrieva a stúpa hore, pretože je ľahší. Od obidvoch pólov sa k rovníku na uvoľnené miesto tlačí studený vzduch. Teplý vzduch prúdi vo výške späť k pólom a postupne sa ochladzuje, kde opäť klesá. Vietor spolu s ostatnými obnoviteľnými zdrojmi energie podľa mnohých ponúka riešenie súčasnej energetiky. Jeho energetický potenciál využívajú veterné turbíny. Stavba veterných parkov začala už aj na Slovensku, no stále je však finančne náročná. Vytvorenie veterných parkov nie je vôbec jednoduchá vec. Samotnej výstavbe predchádza zložitý legislatívny proces úkonov, preverovania a hodnotenia potenciálnych vplyvov či už na človeka alebo na životné prostredie. Veterné turbíny možno rozdeliť do dvoch základných skupín. Veterné turbíny s horizontálnou osou otáčania a veterné turbíny s vertikálnou osou otáčania. Každá z nich má však svoje určité výhody aj nevýhody. Horizontálne turbíny majú väčšinou tvar viaclistých vrtúl. Vertikálne naopak disponujú zložitejšími tvarmi. Niektorí ľudia majú negatívne názory na výstavbu veterných parkov. Podľa ich slov majú negatívny vplyv na faunu a prírodný biotop, vytvárajú bariérový efekt pre sťahovavé vtáctvo a spôsobujú stratu vzácneho pôdneho fondu. Inštalovaný výkon veterných elektrární sa pohybuje od 2 až 3 kW po 4500 kW. V súčasnosti bežne inštalované zariadenia majú výkon okolo 2 MW. Veterná elektráreň sa skladá z viacerých častí. Listy rotora sú z epoxidového laminátu spevnené sklennými alebo uhlíkovými vláknami. Ich dĺžka dosahuje až 50 metrov. Náboj vrtule slúži na pevné, respektíve otočné uchytenie listov na hriadeli rotora. Ložisko zachytáva axiálne a radiálne zaťaženie rotora a prenáša ho do konštrukcie gondoly. Hydraulická kotúčová brzda slúži na zabrzdenie a na orientáciu rotora počas havárií a opráv. Prevodovka slúži na zvýšenie pomerne nízkych otáčok rotora na vysoké nominálne otáčky generátora. Generátor býva väčšinou asynchrónny, ktorý je v činnosti až pri vyšších rýchlostiach vetra a pri vyšších výkonoch. Pomocný generátor je v činnosti pri nižších otáčkach rotora. Hrubé káble zabezpečujú prenos elektrického prúdu z veže turbíny až na zem. Spodné časti veže sa pripájajú na transformátor. Energia sa tu odráža medzi dvoma rôzne silnými magnetmi. Výsledok je náraz napätia z 25 000 na neskutočných 450 000 V. Energia z turbín je vedená elektrickým rozvodom až ku konečnému spotrebiteľovi. Veterné turbíny zasahujú svojou monumentálnosťou do celkového charakteru prostredia.
Niektoré veterné turbíny sú vybavené tzv. Umývacím zariadením, ktoré je navrhnuté tak, aby udržiavalo čepele rotora čisté. Bez nánosov hmyzu sa vrtuľa otočí až 50 krát za minútu. Slnečná energia nám dokáže poskytnúť všetko, čo od energie požadujeme, a to často veľmi jednoducho, čisto a bez rizika. Slnko neustále produkuje obrovské množstvo energie, približne 1,1 x 10 na 20 kWh každú sekundu. Na porovnanie 1 kWh množstvo energie, ktoré spotrebuje 100W žiarovka po dobu 10 hodín. Slnko ako centrálna hviezda slnečnej sústavy predstavuje zdroj energie, bez ktorého by nebol možný život na Zemi. Vrchná vrstva atmosféry prijíma asi 2 miliardiny slnkom vytvorenej energie, čo je asi 1,5 x 10 na 18 kWh za rok. V dôsledku odrazu rozptylu a absorpcie plynmi a aerosolmi v atmosfére dopadá na zemský povrch len asi 47% z tejto energie. Okamžitý výkon slnečného zdroja predstavuje v atmosfére 1,7 x 10 na 17 W. Slnko na Zem vyžiarí za 1 hodinu viac energie, než ľudstvo spotrebuje za celý rok. Časť dopadajúceho žiarenia je odrazená späť do vesmíru, časť zachytí atmosféra a tak nakoniec zostáva asi 1 kW na meter štvorcový, ktorý, ak nie je práve zamračené, doputuje až k nám. Využitie slnečnej energie rozdeľujeme do dvoch základných skupín. Pasívne, ktoré spočíva v tvare a výstavbe budov, ktoré sú špeciálne navrhnuté. Aktívne premieňajú slnečnú energiu na inú formu energie. Pasívne využitie spočíva v umiestnení stavby na slnečnom mieste, chránené pred vetrami, s veľkými oknami umiestnenými na juh a malými na sever. Aktívne využitie ďalej delíme na kolektory s ohrevom kvapaliny alebo vzduchu a fotovoltaické kolektory. Kolektory s integrovaným zásobníkom ponúkajú riešenie spojenia kolektora a zásobníka na kvapalinu. Ploché kolektory sú v dnešnej dobe najčastejšie používané. Vzduchové, u ktorých je teplonosný médium vzduch. Vákuové sú vákuovo izolované, čím dochádza k menším tepelným stratám.
Koncentrujúce kolektory sú špeciálnym typom, ktoré využívajú zrkadliace plochy na koncentrovanie slnečného žiarenia do ohniska, v ktorom sa nachádza absorbátor. Solárne variče sú nenáročné zariadenia pokryté reflexným materiálom. Vnútro nádoby dosahuje až bod varu. Fotovoltaické články premieňajú slnečnú energiu na elektrickú v podobe jednosmerného prúdu. Články sú vyrobené z polovodičového materiálu, najčastejšie kremíka. Potom sú pospájané do jedného celku tvoriaceho kolektor. Jednosmerný prúd z kolektorov sa mení v transformátore na vysoké napätie, ďalej napojené do siete. Panely pokryté fotovoltaickými článkami menia slnečné svetlo na elektrínu. Táto modrá doska je vyrobená z kryštalického kremíka. Pryhy fungujú ako vodiče. Solárny panel vzniká spojením niekoľkých modulov pomocou spájkovacej pasty. Spájkovací drôt sa zahreje pomocou spájkovačky a moduly sa umiestnia do špeciálneho stojana. Po dokončení spájkovania sa moduly čistia pomocou ultrazvuku vo vode s teplotou 60 stupňov Celzia. Po osušení sú dokonale čisté a pripravené na ďalšie úpravy. Moduly sa pospájajú po skupinách. Najprv sa aplikuje pasta, ktorá zlepšuje kvalitu spájkovania. Obrátene sa poskladajú 4 rady tvorené 9 modulmi. Moduly sa umiestňujú tesne vedľa seba. Pomocou voltmetra sa overuje napätie každého modulu. Keď je napätie v poriadku, použijú sa k ľahšej manipulácii s radami 9 modulov prístavné úchyty. Týmto spôsobom je vylúčená akákoľvek kontaminácia. Sunie sa kovový prúžok, ktorý slúži ako vodič a všetky moduly pospája. Všetko sa zakončí spájkovacími spojmi. Následne sa moduly premiestnia na priehľadnú dosku z vrstveného skla. Tá slúži ako pevná priehľadná základňa, ktorá moduly ponesie. Jej pevnosť zvyšuje laminátová fólia. Nakoniec sa aplikuje tesniaca fólia, ktorá má moduly chrániť. Za účelom laminácie a vytvrdenia sa solárny panel vkladá do hermeticky uzavretej pece, kde sa vysaje vzduch. Panel je vystavený 15 minút v teplote 80 stupňov Celzia. Po vybratí sú všetky časti spojené dohromady. Panel sa umiestni do solárneho simulátora, kde sa testuje. Záporný aj kladný vodič solárneho panela sa pripojí k voltmetru. Panel sa zasunie do simulátora, kde ho osvieti výkonná lampa. Voltmeter overí, či panel dodáva požadovaný elektrický prúd. Výroba jedného panelu trvá približne 1 hodinu. Solárne panely sa začínajú pri výstavbe nových stavieb stávať čoraz viac nevyhnutné a dopyt po nich postupne rastie.
Pri obci Lefantovce rastie nová slnečná elektráreň. Jej predpokladaná ročná produkcia by mala dosahovať 1 124 500 kWh v prvom roku životnosti a následne v ďalších rokoch sa znižuje kWh o hodnotu 0,5%, čo je degradácia panelov. Elektráreň by mala mať životnosť 25 rokov. Výstavba spočíva v navrtaní úchytných nosných tyčí do zeme. Tyč sa zavrtá do zeme a vyváži pomocou vodováhy kolmo k zemi. Pre rôzne typy pôdy sa ako nosné tyče používajú rôzne druhy. Pre mäkkú pôdu sa tieto tyče do zeme betónujú. Neskôr sa vykope pozdĺž celého radu viacero jám pre silnoprúdové a zemňace káble. Po umiestnení káblov sa začne na nosné tyče montovať konštrukcia, ktorá bude niesť solárne panely. Na každú nosnú tyč sa namontujú úchyty. Konštrukcia je pevná, aby udržala váhu panelov. Celá rada nosnej konštrukcie verne kopíruje povrch zeme. Každý solárny panel je zachytený menšími úchytmi. Panely sa postupne vkladajú do rámov jeden vedľa druhého. Z každého solárneho panela vedú dva káble, kladný a záporný pól. Postupne sa všetky prepájajú v sériovom zapojení. Vodič z takto pospájaných panelov vedie do vysokonapäťovej skrinky. Tu sa nachádzajú ističe a ďalšie ochranné prvky v prípade kolízie systému. Jeden solárny panel má výkon 235 W a jeho výstupné napätie pri optimálnych podmienkach je 29 V. Z napäťovej skrinky sa cez ďalšie vedenie prevádza energia do trafostanice, kde sa energia z 500 kWh mení na 1200 kWh. Trafostanica je diaľkovo monitorovaná a objekt je chránený kamerovým systémom.